Vážení televízni diváci, sledujete diskusnú reláciu Mesta Handlova. Stretávame sa tu dnes v takejto zostave, pretože Handlovu čaká v najbližších dňoch niekoľko rozsiahlých investičných akcií. Tie sa určite nezaobidú bez ťažnosti, bez toho, že ľudia sa budú cítiť obmedzení v niektorých veciach a je dobré, aby na to boli pripravení vopred. Čo teda nás čaká, pán primátor, od 7. apríla v Handlovej? Iste naši spoluobčania zachytili informáciu, kedy sme s pánom ministrom dopravy Janom Počiatkom poklepávali základný kameň na stavebnom riešení bezpečnostných opatrení na cestách prvej triedy a hlavne teda v Trenčianskom samosprávnom kraji, a my sme poklepávali základný kameň rekonštrukcie štátnej cesty 1/50. No a tu treba povedať, že celá tá investičná akcia, ktorá ide v režii vlastne štátu, sa nám podarilo pozabezpečovať, aby začínala v Handlovej kruhovým objazdom, rekonštrukciou kruhového objazdu pri nákupnom centre Bila, a bude končiť táto investičná akcia pri pumpe pohonných môd alebo čerpačke pohonných môd pred Novákmi. Zhruba je to asi 23 km štátnej cesty. Finančný objem, ktorý bol z rozpočtu štátu na to uvoľnený, je vo výške 34 miliónov eur, včetne DPH. A podstatná časť sa urobí v meste Handlova. Na to je tu aj môj kolega. Handlova je trošku špecifická, čo sa týka tejto rekonštrukcie oproti tým ostatným mestám na Hornej Nitre, pretože Prievidzu v podstate tá cesta obchádza. Pred Novákmi bude tá rekonštrukcia končiť, ale v Handlovej sa bude robiť priamo, dá sa povedať, v centre mesta a v tej dolnej polovici mesta smerom na Prievidzu. Takže ako to je rozdelené, do akých etáp, čo začne prvé a na čo sa máme pripraviť? Ja len chcem na začiatok povedať našim občanom, že nič sa nedeje bez toho, aby sme to nemohli pocítiť. A chcem ich požiadať o istú trpezlivosť, pretože očakávame dopravné komplikácie, i keď máme pripravené a odkomunikované s investorom a takisto aj s dopravnými expertami isté náhradné trasy v jednotlivých etapách, ktoré budú v meste prebiehať. Ale cez to všetko to nie je ideálne a budú vznikať isté problémy, isté lieviky dopravné a samozrejme pôjdeme aj po trasách, ktoré nie sú tak využívané na tranzit, ako budú istý čas samozrejme využívané. Takže budeme ako Bratislava na chvíľu. Ale chcem len požiadať občanov o trpezlivosť, aby sme chvíľočku vydržali. Výsledkom toho bude skutočne zrekonštruovaná komplexne štátna cesta, ktorá bude prebiehať vlastne polovicou mesta, tak táto časť cesty bude v veľmi dobrej kondícii. Ale na to už potom odpovie môj kolega, vedúci odboru výstavby, ktorý presne povie tie etapy, ktoré nás čakajú hneď po Veľkej noci od 8. apríla. Je ešte jedna taká otázka, určite budete vedieť vy mi na to zodpovedať. Koľko rokov sa tá cesta takto komplexne nerekonštruovala? Lebo čo ja si pamätám, tak sa stále opravovali len nejaké lokálne časti, ale takáto komplexná rekonštrukcia ešte asi Jozef, ani nebola. Ja si nepamätám komplexnú rekonštrukciu. Ja si tiež nepamätám, ale zhruba tá životnosť tých vozoviek sa odhaduje na nejakých 30 až 50 rokov. To znamená, že už sme asi niekde u konca tej životnosti, tak preto asi došlo k tomuto kroku. Ja myslím, že tá zima 2013 to tak ukázala, že jednoducho už takéto opravy nestačili, že tá cesta sa už rozsypala ako také sito. Takže možno aj toto bol dôvod, že konečne uznali, že už touto cestou asi to nepôjde? No, tá cesta, štátna cesta 1/50 je intenzívne zaťažovaná ťažkou nákladnou dopravou. To znamená, že zrejme tieto ťažké mechanizmy nám spôsobili také výtlky a sieťové rozpady, aké teraz vydáme. Najhorší úsek je zhruba pri odbočke na Rematu. Tam je to neskutočné. A čo sa vždy robievalo, tak sa vymieňali len pár metrov, pár stoviek metrov úsekov za nové koberce. To znamená, teraz sa ide do totálnej rekonštrukcie s tým, že sa vybere zhruba 10 cm bitumenových podkladov.
Budú sa opravovať samozrejme aj mostové konštrukcie, ktoré pôjdu do totálnej rekonštrukcie. Tam sa odhaduje zhruba 56 až 60 cm ísť dole s niveletou. Kvôli dilatácii? Aj kvôli dilatácii, aj kvôli osadzovaniu geomreží, aj kvôli osadzovaniu zábradlí, zvodidiel, vyčistenie priepustov, dokonca aj pod mostami sa budú robiť niektoré brehové úpravy. To znamená, že tá rekonštrukcia ozaj ide do veľkých čísel a preto aj ten investičný náklad je taký, aký je. A tie geomreže, tie slúžia k tomu, aby bola nosnosť tej cesty? Akože... Áno, aj k nosnosti, ale aj k tomu, aby tie vplyvové čiary, ktoré sú pri dobrzďovaní alebo pri šmíkoch, aby sa tá vozovka nevlnila tak, ako vidíme niekde na... Uh-huh. A obzvlášť teda v Handlovej, kde sa trošičku všetko hýbe. Áno, áno. Iste mnohých, Danka, mnohých našich občanov napadne myšlienka, že prečo sa tá štátna cesta komplet celým mestom nerobila? No, chcela som sa na záver opýtať, lebo je to trošku také, ako že my sme sa pýtali aj počas toho poklepávania toho kameňa pána generálneho riaditeľa správy ciest, že či mu to nepríde trošku také divné, že po jeden kruhový objazd bude cesta opravená, za Handlovou smerom na Žiar je tiež opravená a zostane tam taký úsek, ktorý ako keby nebol nikoho. A aká je teda odpoveď? Nám povedal, že finančné prostriedky, že to je iste ich odpoveď? Všetci viete, že ja som v istých časoch a na istých miestach aj na rokovaní vlády otvoril jednu základnú myšlienku a to je otázka otvorenia regiónu Hornej Nitry, čo najrýchlejšieho. A som zastanca toho, že po dobudovaní minulý rok obchvatu Žiaru nad Hronom, ktorý smeruje na rýchlostnú cestu R1 Pribina, ostáva de facto už len 7,4 kilometrový úsek. To je Dererov mlyn Handlová, ktorý, keď by došlo k pridania jedného cestného pruhu, tak de facto vlastne máme ako keby náhradu za rýchlostnú komunikáciu a bol by len 22-kilometrový privádzač na R1. A tým celý okres Prievidza sa de facto otvára. Máte smer smerom na Bystricu, na Nitru, na Bratislavu. Tak už aj teraz je to lepšie, ako to bolo. Áno, urýchľujú sa samozrejme celé tie procesy. Ja by som to do dvoch rovín povedal. Mňa najviac hnevá a trápi to, že sme možno tú štátnu cestu nepotiahli od kruhového objazdu pri základnej umeleckej škole cez 29. august, cez Horný koniec a cez Lehotu z hľadiska rekonštrukcie, lebo by to malo samozrejme svoju logiku v tom, že by bol súvislý úsek zrekonštruovaný, bol by to o 7,4 km viacej, zrekonštruoval by sa 30 km, ale bolo by to celé súvisle urobené. Dostali sme prísľub, že v ďalšom programovacom období je rozpracovaný práve tento úsek, ktorý by mal ísť z európskych štrukturálnych fondov z hľadiska dopravy. A samotné ministerstvo, aj pán minister Počiatek, aj generálny riaditeľ Šembera sú zastanci toho, aby tá jednotková cesta mala svoju kondíciu a aby sa urobila čo najrychlejšej dobe, aby sa ten región Hornej Nitry dokázal takto otvoriť. Takže čiže aj s tým napojením ďalej na tú cestu... Obchvatu Žiarna. Uh-huh. Presne tak. No tak to by bolo fajn. Jožko? Ja ak môžem k tomu dodať, tak tento úsek, ktorý teraz rekonštruujú, je technicky jednoduchší. A tým pádom aj finančne asi jednoduchší, lebo úsek od kruhovej križovatky smerom na Horný koniec je štátna cesta síce prvej triedy, ale nemá tie štandardné rozmerové potreby, ako je tento úsek. Treba si uvedomiť, že teraz, keď sa ide rekonštruovať, bude sa rekonštruovať v pôvodnej nivelete, v pôvodných šírkových rozmeroch, to znamená, jeden jazdný pruh má 3,5 metra, pričom na hornom konci takýto charakter vozovky nemáme. Vystupuje tam teda problém aj vlastníckych vzťahov, lebo tam by sme potrebovali ísť do väčších šírok, ako je to teraz, momentálne. Ak si prejdete tú trasu, tak vidíte, že tie krajnice sú možno niekde nakreslené na tráve. Takže áno, a je to aj v takom problematickom teréne, že vlastne na každú stranu je kopec. Na jednu stranu je kopec hore, na druhej strane je kopec dole. Takže tam ide aj o vlastnícke vzťahy trocha. Bude a sa aj musieť... o tie peniaze zrejme, ako to aj povedal pán generálny riaditeľ, že na takýto rozsah
rekonštrukcie budú oni musieť zohnať? Veľmi jednoducho, ak som tu na začiatku hovoril, že 23 km od kruhového objazdu po Nováky rekonštrukcia tejto cesty bude stáť 34 miliónov eur, tak pridaním jedného pruhu a rekonštrukciu tých 7,4 km Handlova DRO Mlyn je odhadovaných na 36 miliónov eur. Takže vidíte sami ten obrovský nepomer. Ja som len chcel povedať občanom, aby nás nekritizovali za to, že sa bude rekonštruovať len časť tej cesty, lebo druhá časť cesty je komplikovanejšia, ale vieme o nej a robíme dlhodobo na to. Takže není to, není sme v Kocúrkove. Není sme v Kocúrkove, tak. Dobre, Jožko, kedy sa začnú práce? Hoci oni sa už čiastočne začali, lebo mám informáciu, že už Poštová ulica, teda tade, kade by mala ísť tá prvá obchádzka, že už pripravená, vyasfaltovaná. Čo nás teda čaká po Veľkej noci? Áno, v rámci predprípravy celej tej rekonštrukcie v cesty v našom intravilene sa robili prípravy na obchádzkových trasách, to znamená, ako si spomenula, na Poštovej bol položený asfaltový koberec s tým, aby tá obchádzka mala svoje parametre. Po Veľkej noci, to znamená od 7. apríla do 21. apríla začne prebiehať prvá etapa. To znamená od kruhovej križovatky pri obchodnom dome Bila až po železničný most sa bude robiť rekonštruovať jeden pruh ulice Prievidzka a je pripravená obchádzková trasa v nasledovnom teda zložení, že jeden jazdný pruh smerom od Prievidze do Žiaru bude priechodný, na druhom jazdnom pruhu budú pracovať pracovníci zhotoviteľa Štrabak. Obchádzková trasa smerovaná zo Žiaru do mesta Prievidza bude trasovaná po ulici Poštová, ulica Československej armády a výjazd na štátnu cestu alebo na Prievidzku bude pri moste pri Lidli. Čiže poza Handlovku to všetko pôjde. S tým, že po 7. apríli, alebo teda 7. apríla, bude rozmiestňované dočasné dopravné značenie, tak aby všetci motoristi vedeli, ako môžu sa správať v meste. Táto obchádzková trasa bude zhruba 22. apríla skrátená a výjazd na štátnu cestu bude pri moste pri obchodnom dome Jednota. Čiže na severe, dole. Čiže na severe. Táto obchádzková trasa bude jednosmerná. Nezavádzajme, nie obchodný dom Jednota, ale predajne Jednota na severe, bývalé Miško. Áno, Miškoviča, vedia, áno. Potraviny. Takže táto trasa bude jednosmerná a budú tam rozmiestnené dopravné značenia na zákaz statia. To znamená, tí, čo boli zvyknutí parkovať pri svojich obytných domoch priamo na ulici Československej armády, budú musieť opustiť tieto miesta dočasne a celá táto sranda bude trvať zhruba do 6.6. Dobre, čo potom v tej ďalšej etape sa bude diať? Čiže celá rekonštrukcia štátnej cesty 1/50 do úseku Handlova až po Veľkú Čavsu je rozetapizovaná na 8 etap. Prvá a druhá etapa bola tu popísaná, to znamená prvá etapa je rekonštrukcia štátnej cesty, to je prvá a druhá etapa. Tretia a štvrtá etapa je rekonštrukcia kruhovej križovatky pri obchodnom dome Bila. Pri tomto sa na chvíľku zastavme, lebo ten kruhový objazd bol dosť kritizovaný, už keď teda bol postavený. Jednak niektorí vodiči hovorili, že nemá parametre, že je malý. Ďalší hovorili, že je tam problematické aj to, že on je trošku naklonený, že je ako keby v takom svahu. A ja teda, keď som ešte bývala na Prievidzkej ulici, tak párkrát som si pozerala také divadlo, ako kamióny sa tam vytáčali. Zase niektorí vodiči hovorili, že kamionista, ktorý vie s kamionom šoférovať, tam nemá problém, že sa to treba naučiť. Čo teda, ako bude táto kruhová križovatka vyzerať po rekonštrukcii? Čo sa tam bude robiť? Jozef povie, ako sa ten režim bude robiť, ale ja odpoviem na tie otázky, ktoré si ty tu samozrejme položila. Treba si tu skutočne ako uvedomiť jednu vec, že v rámci dopravy a organizácie dopravy sa nesprávame ako v Kocúrkove a iste môžeme mať výhrady k stavebnému riešeniu, môžeme mať výhrady k nakloneniu, k otočným polomerom,
Hej, môžeme mať ku všetkému výhrady, ale deje sa to tak, že to schvaľujú dopravní inžinieri. To znamená, ak by táto križovatka nesplňala stavebné úpravy, rozptylové úpravy, kružnice z hľadiska otáčania, tak by nikdy nebola skolaudovaná. Samozrejme, že ten zákon hovorí, že je od po. A my sa niekde možno pohybujeme s tou kruhovou križovatkou na tom minime. Áno, tie polomery by mohli byť väčšie. Ale žiaľ, treba to povedať aj tak, že sme to konštruovali do zastávaného územia bez toho, aby sme zbúrali kostol alebo zbúrali mamutík. Hej. To nešlo nafúknuť inak. A ešte si treba uvedomiť, že pod tým je zo 40. rokov umiestnený kanál Račieho potoka. To znamená, že to je tunelová rúra, ktorá je pod tým umiestnená a tá tiež priniesla isté, povedzme, tú geometriu toho... Že sa to muselo nakloniť. Takže ja len chcem povedať, že ľudová múdrosť hovorí, že všetko sa dá urobiť lepšie, isté, ale sú isté obmedzenia, do ktorých sa museli stavbári vtesnať. A za druhé sú bezpečnostné kritériá, ktoré zase dopravní inžinieri musia schváliť. Takže bolo to v súlade, i keď aj ja si to viem predstaviť, že by to mohlo byť inak. Jojo, teraz povedz, ako to bude rekonštruované. Tak, jak som na úvod spomínal, štátna cesta ani výškovo, ani šírkovo sa nemení. To znamená, platí to aj pre túto kruhovú križovatku. Len dochádza k tu jednému takému úkonu, že táto kruhová križovatka tiež pôjde do totálnej rekonštrukcie a vždy bude uvoľnený len jeden pás, buď smerom na Žiar, alebo smerom na Prievidzu. Čiže také polkruhy v podstate ale budú? Ale bude to robené asi nasledovným spôsobom, že celá táto rekonštrukcia, táto etapa bude trvať zhruba 60 dní. Nakoľko oni majú rozetapizované tú rekonštrukciu v tom, že chcú teda dodržať aj technologické postupy a keďže sa jedná tam o mokré monolitické betóny, ktoré budú používané a čas toho tvrdnutia betónu je ideálny po 28 dňoch, preto z tohto titulu bude tá doba toho zrenia betónu ovplyvňovať aj celkovú tú rekonštrukciu toho objazdu. To znamená, že tých 60 dní sa plánuje už len z tohto titulu, aby teda boli zachované všetky technologické postupy. Tiež sa bude spevňovať, tiež sa bude nejakým spôsobom upravovať tak, že všetci si uvedomujú, že tie polomery otáčania nie sú najideálnejšie, ale ako si aj ty sama spomenula, je to schopné pri normálnom, štandardnom spôsobe jazdenia obchádzať. Len zneužívajú to viac menej ťažké kamióny alebo dlhé mechanizmy, ktoré idú priamo cez tie stredové prstence a tie vykazujú isté poruchy a kvôli tomu sa celá tá križovatka ide aj prerábať. Ja by som ešte dodal, my sme zabudli sa pozastaviť nad jedným takým opatrením dočasným počas rekonštrukcie kruhovej križovatky, že autobusová stanica bude premiestnená v dobe asi 60 dní na miesto, teda na námestí Baníkov pred podnikateľským inkubátorom a mestským úradom. To znamená, že ani jeden autobus nepôjde na to stanovište, ktoré je doteraz zriadené, s tým, že občania sa dostanú do obchodného domu Bila, ale tam tá komunikácia bude ukončená ako slepá komunikácia, to znamená, majú možnosť prísť do obchodu aj sa vrátiť. Ale autobusové teda linky, alebo teda autobusy všetkých liniek, či už mestských alebo diaľkových, budú presmerované a zastávka bude pred inkubátorom. Ďalšie také obmedzenia, ktoré nás čakajú v tých ďalších etapách, súvisia s opravami mostov? Ja by som tu chcel práve troška požiadať ešte raz, teraz dôraznejšie, práve v tom oprave mostového telesa na štátnej ceste, na križovatke Morovňanská cesta a Mostná, kde de facto vlastne ten čas rekonštrukcie tohto mostového telesa bude dlhší. A všetci vieme, že tu niekde máme dopravný taký gordický úzol u nás v meste. Jednak tá križovatka je vyosená,
napájanie na štátnu cestu z Morovňanského sídliska Lidl je veľmi komplikované. A už dneska tam pri normálnej doprave, bez nejakých obmedzení, je tam problém. To znamená, že pripravujeme tam aj po dohovore s investorom náhradnú trasu, ktorá bude dočasného charakteru a dôjde vlastne k rekonštrukcii tej betonky, ktorá ide povedla bývalej barunky, bývalej pohostinstva, ktoré tam je. Cez potok vlastne. Cez potok. Z Morovňanského to znamená, sídliska. Z Morovňanského sídliska sa nepôjde priamo na križovatku, ale touto spojnicou k železničnému ako mostu a tam sa bude vyúsťovať. Čo sa týka tejto rekonštrukcie mostu, tá je tiež naplánovaná zhruba od 21.4. do 31.10. To, čo pán primátor hovoril, že to bude dlhodobejšia časť celej rekonštrukcie s tým, ako sme ju spomínali, ide do totálnej rekonštrukcie. Rozdiel medzi pôvodnou niveletou a mostovkou je zhruba 57 cm, čiže tam bude veľký previs. A jedna obchádzková trasa bude smerovaná teda povedľa LPGčky, barumky a smerom cez potok a vždy bude púšťaný jeden smer. To znamená, buď ľavá alebo práva strana bude púšťaná toho mostu, to znamená, že pôjde sa buď po Prievickej, alebo sa pôjde obchádzkovou trasou smerom na Morovno po tejto náhradnej obchádzkovej trase. Ale bude to trvať až do toho 31. oktobra. Zastavme sa ešte pri tomto moste, lebo tam už boli veľké plány, už sa mal ten most rekonštruovať k súvislosti s Lidlom. Hovorilo sa o tom, že by sa malo odstrániť to vyosenie, že by teda sa to tam malo prerobiť. Potom sa hovorilo aj o tom, že by tam bola nejaká kruhová križovatka. Hovorilo sa už aj o tom, že by tam možno bolo dobré, keby tá križovatka bola svetelná. Teraz sa vyrieši v podstate povrch a nejaká stabilita toho mosta. A tú dopravnú situáciu to tam ale nevyrieši. Isté, túto tému ale neotvárajme, no. Lebo táto téma nemá nič spoločné s touto rekonštrukciou. Len to sa je, pýtam, že keď už teda isté, to bude lepšie, to že či téma, by to nemohlo byť ešte lepšie. A to je, tu je vždy podiel, povedzme, Lidla. Lidl do dnešného dňa garantuje to, že ak mesto a štát urobia akúkoľvek novú križovatku na štátnej ceste, či už priamu, svetelnú alebo kruhovú, tak Lidl na svoje náklady vybuduje nové mostové teleso. Zatiaľ sme sa v tejto polohe ešte nepohli ďalej, i keď rokovania prebiehajú z hľadiska, lebo tam dôjde k samotnej inej etape dopravy. Zmenia sa autobusové zastávky, zmení sa majetkové pomery a my dneska robíme na tom, aby sme vysporiadali pozemky, ktoré pod tou budúcou stavbou by mohli byť. Je to komplikované, nechcem to tu rozvíjať, ale máme to na pamäti, ale s touto investičnou akciou táto akcia nemá nič spoločné. Chcem uistiť, že ale ľudia proste to v súvislosti s tou rekonštrukciou cesty akože si spomenuli na to a možno mali pocit, že sa na to zabudlo, alebo nezabudlo že v tej sa veci len s týmto sa nekoná. Dokonca aj také názory som počula, že Lidl nechce do toho ísť, lebo že investoval do toho oporného múru, takže možno, že je aj dobré, že sa ľudia dozvedia, že v tej veci sa aj naďalej niečo koná, len to nie je také jednoduché. Platí to, čo sme prezentovali, to znamená záväzok Lidla a záväzok mesta vybudovať nejakú križovatku, či už svetelne riadenú alebo kruhovú. To robíme my v spolupráci so štátom a Lidl pri zameraní vybuduje mostovku. Keď sa dokončí táto etapa rekonštrukcia toho mosta, tak v podstate v Handlovej nastane už taký kľud. Budeme mať krásne nové cesty. A hovorili sme, že to bude na jeseň? Takto. Po rekonštrukčných prácach v intravilane mesta, samozrejme paralelne ste pokračuje 7. a 8. etapa, ktorá od toho železničného mosta až po tú veľkú čausu bude prebiehať na štátnej ceste. To znamená, nejaké obmedzenia
občania mesta zažijú aj pri ceste do Prievidze. To znamená, že tých 20 obvyklých minút nebude 20 minút do Prievidze, ale dlhšie. To znamená, bude sa robiť priebežne. Budú to riadiť buď regulovčici, alebo nejakým signalizačným zariadením, semaformy a tak ďalej. To znamená, že ale to sa bude už týkať len prác mimo intravilán mesta. Áno, posunie sa to mimo mesta. Ďalšia investičná akcia, ktorá nás čaká v tomto období, je opäť jeden veľký celoslovenský projekt financovaný z peňazí, z, myslím, z Európskeho hospodárskeho prístroju, norských fondov. Mechanizmu. A tu sa bude diať čo, kedy a kde? My sme predčasom odhlasili zámer, aby vodohospodársky podnik, štátny podnik Piešťany sa stal nositeľom alebo uchádzal sa o norské finančné fondy a podarilo sa štátnemu podniku získať investíciu 3,7 milióna eur, ktorá smeruje k rekonštrukcii alebo výspravke vodných tokov na Hornej Nitre. Štátny podnik potreboval k tomuto partnerov zo samosprávy a partnermi tohto projektu sa stalo mesto Handlova a mesto Nováky. A my sme do tohto projektu vstúpili vlastnými projektovými zámermi, ktoré dotvárali celkový ten projekt vodohospodárov. To znamená, že vodohospodári budú riešiť v rámci tohto projektu reguláciu vodných tokov na území mesta Handlova, na území mesta Nováky a po trase z potoka Handlovka, až ktorý sa vlieva do Nitry, budú tam robiť v rámci svojho projektu úpravy brehových línií, ktoré sa stanú aj súčasťou aj v meste Handlova, hlavne horného toku Handlovky na hornom konci. A my sme do toho prispeli krásnymi takými vodozádržnými opatreniami v chodníkových telesách, ktoré za chvíľočku Jozef predstaví. Celý ten projekt vlastne je v objeme 3,7 milióna eur. My z tohto projektu bezmála si utrhneme 400 tisíc eur, ktoré budú vybudované nové chodníkové telesá v sídlišných útvaroch, ktoré Jozef spomenie. Mesto Nováky tiež má objem zhruba okolo 400 až 500 tisíc eur. Neviem, čo budú riešiť. A ostatné finančné prostriedky pôjdu práve v tých vodných tokoch, ktoré sú na území Hornej Nitry. S tými vodozadržnými opatreniami už skúsenosti máme, už sa, ak sa nemýlime, robili nejaké v Handlovej. Myslím, že to bola ulica SMP. Áno. A teraz sa budú robiť kde? Teraz sa budú robiť v intravilane mesta na Morovňanskom sídlisku a v okruhu ulic Dimitrova, 1. mája, Udernická. Celá akcia je rozdelená na 10 stavebných objektov, zhruba 5 stavebných objektov je na Morovňanskom sídlisku, zhruba 5 objektov je na tých uliciach, ktoré som spomenul. Jedná sa o, dá sa povedať, rekonštrukciu chodníkov s tým, že tie chodníky budú slúžiť ako vodozadržné zariadenia samovsakom a na konci každého chodníka budú urobené, alebo teda aj v priebehu toho chodníka budú zriaďované priečné odvodňovacie profily, pozdĺžná odvodňovacia PVC rúra, na konci každého chodníka alebo na každého stavebného objektu bude samovsakovacia jama, ktorá bude zadržiavať zrážkovú prívalovú vodu na obdobie zhruba 5 až 6 dní. To znamená, zámerom je to, aby sme nezaťažovali zrážkovými vodmi cestné komunikácie, ale chodníkové, ktoré budú prespadované opačne alebo v protismere, ako sme boli zvyknutí a budú z tej svojej plochy sťahovať tie zrážkové vody do tých samovsakovacích nádrží. Čiže to nie je záležitosť, ktorá pomôže len pri povodniach, ale napríklad aj pri intenzívnych dažďoch. Áno, áno. Že sa nebude tá voda držať na tej ceste, ale... Áno, tam sa predpokladá zhruba 2430 metrov štvorcových zrekonštruovať, to znamená, táto plocha bude zadržaná v týchto samovsakovacích nádržiach. Jedná sa zhruba o 110 kubíkov zadržanej vody a
takým motivom tohto celého projektovania bolo, aby sme oddialili tú prívalovú špičku o nejakých 30 minút oproti bežnému charakteru, ako keby sa to malo liať po tých chodníkoch. Že to zadažíme niekde. No, s týmto boli, keď boli povodne veľké problémy, pretože v podstate sme nemali nič, čo by tú vodu zadržalo, a čím ona išla ďalej a rýchlejšie, tým tie škody boli vlastne väčšie. Tieto práce by sa mali začať kedy a kedy predpokladáte ukončenie? V súčasnosti prebieha vodoprávne konanie s tým, že predpokladáme niekedy v apríli, koncom apríla by mohlo byť vydané a právoplatné. V priebehu apríla je možnosť naštartovať aj verejné obstarávanie. Predpokladáme nejaký jún až august, že by došlo k stavebným prácom. To sú akože ideálne klimatické podmienky na takéto práce. A ten konečný efekt teda bude nie len to, že budeme mať tie šachty, ale budeme mať aj opravené chodníky. Áno, to je dôležité. A myslím, že sú to práve také lokality, kde aj tie chodníky sú teda v dezolátnom stave. Čo sa týka Mrvňanského sídliska, ide o ten chodník, ktorý vlastne vedie popred tú bývalú drevenicu? Áno. Na Mrvňanskom sídlisku sa jedná o časť chodníka, ktorý ide teda od tej bývalej drevenice smerom na okružnú. A o chodníky, ktoré pôjdu v zelených pásoch, novo vybudované, z toho dôvodu, aby sme občanom toho sídliska zamedzili chôdzu po komunikáciách, lebo tam chodníky nie sú, smerom k obratnej autobusu. Áno, lebo tam po ceste chodia väčšinou ľudia. No. Dobre, toto je fajn, super, tešíme sa. Čo budú robiť vodohospodári v Handlovej? Okrem toho, vodohospodári majú vo svojej režii teda v pláne urobiť úpravu toku, horného toku Handlovky, ako pán primátor hovoril, v blízkosti starej cesty, kde je naplánovaná úprava v dĺžke 703 metrov, s tým, že sa bude robiť úprava nivelety, úprava brehových porastov, úprava brehov ako takých, rozšíri sa šírka koryta na 3 metre, tak aby do budúcna mohli istá mechanizmy v prípade porúch alebo údržby. Bude sa popri tom sanovať aj 60 metrov dlhý aktívny zosuv, ktorý vznikol pri povodniach. To znamená, že táto úprava si vyžiada zhruba 600-650 tisíc eur. S tým, že my sme radi, ako, že sa bude riešiť teda aj ten aktívny zosuv, ktorý tam spôsobuje nemalé problémy. Je to tým, že to koryto sa dlhodobo zarezávalo a tou erozívnou činnosťou podomielalo tie strmé svahy, ktoré sú tam, a tým pádom vieme ochraniť nejak aj tie rodinné domy jednotlivých občanov. A ešte na nejakých ďalších potokoch by sa mali robiť nejaké úpravy? Na hornom toku Račieho potoka sme v minulosti realizovali v prvom realizačnom pláne jedno vodozadržné zranie pre Hradsku, ale ktorá bola vyslovene v takých lacnejších, dá sa povedať, finančných možnostiach. Toto je záležitosť, ktorá bude stať zhruba 380 tisíc eur, a jedná sa o železobetónový polder, ktorý bude mať zhruba šírku hrádzy 1,5 metra, dĺžku 38 metrov, a predpokladá sa tam zadržať vodu v objeme nejakých 2500 kubíkov. V ktorej časti toho potoka by to malo byť strhlo? V čase záplav nám strhlo, v roku 2010 nám strhlo jednu takú menej kvalitnú komunikáciu, a bol tam taký previs. S tým, že po povodniach sme investovali do oprav tejto komunikácie, a firma TMG po povodniach rekonštruovalo ten priepust, tak aby sa to dalo sprejazniť aj s tou záhradkárskou osadou, ktorá je nad Ligetou. To je, myslím, že hore nad Bytalkou, to je asi ten úsek. Náhradného pola dôjde a tam je osada Mlynárka. Takže v tejto oblasti tam dôjde k tomu zlepšeniu toho Račieho potoka. A potom Mlynský potok, na vysvetlenie, Mlynský potok je vo vrchnej časti, v južnej časti mesta, to je od Ocelových. Pod ocelovými konštrukciami, presne tak. Tam sa predpokladá zhruba investičný náklad 600 tisíc eur, s tým, že celá úprava, alebo dĺžka celej úpravy je 195 metrov,
a bude sa to riešiť pomocou gravitačných železobetónových múrov, to znamená, že tie brehy budú skoro kolmé, ale budú teda vyspravované tak, aby nedochádzalo k erózii a odplavovaniu brehových časti. Ako hovoríte, tak si vybavujem tú situáciu, keď boli povodne a všetky tieto lokality teda boli na tom naozaj veľmi zlé. Aj tá Ligeta, kde aj potrhávalo ľuďom kusy záhrad. Aj tam pri tých ocelových bola tá situácia veľmi zlá. Aj na hornom konci. Tam dokonca sa nedalo ani do toho potoka nejako dostať, hej, lebo to bolo úzke. Čiže myslím si, že sa dajú do poriadku veci, ktoré budeme radi, že v poriadku sú. Pán primátor, posledná téma, telegraficky, ale veľmi očakávaná v Handlovej. Je niečo nové ohľadom rekonštrukcie námestia? Ale samozrejme, že my ideme do finále, ako by som povedal. To znamená, je ukončený proces verejného obstarávania, ktorý sme vysúťažili si externého dodávateľa, ktorý za nás robil proces verejného obstarávania. Máme ho vyhodnotený, máme ho ukončený. To znamená, 7. apríla po Veľkej noci máme záväzný termín odovzdania verejného obstarávania na centrálnu mestskú zónu Handlovej predložiť na kontrolu riadiacemu orgánu a úradu pre verejné obstarávanie, ktoré nám dajú do 15 až 20 dní výrok o správnosti, legálnosti verejného obstarávania a dajú nám pokyn na podpísanie zmluvy s víťazom verejného obstarávania. Takže rátam, že v priebehu okolo 20. 25. apríla budeme mať výsledok a budeme stáť pred podpisom zmluvy s generálnym dodávateľom, ktorý by sa mal zhostiť rekonštrukcie námestia. Takže hodne to aj zapadá do toho, že posunieme rekonštrukciu štátnej cesty a obmedzenia nižšie a otvoríme ďalší problém a to je otázka rekonštrukcie, kde zase budú isté obmedzenia, ale to budeme včas informovať, lebo celá tá rekonštrukcia námestia je opäť rozdelená do niekoľkých stavebných objektov, ktoré navzájom so sebou súvisia a súvisia aj s novým dopravným riadením alebo riešením v rámci námestia. Ale tú informáciu dáme v máji, keď budeme už mať na stole harmonogram. Myslím si, že Handlovčania dostanú toto leto poriadny výcvik z toho, že sa nejazdí po pamäti, že treba pozerať dopravné značky. Ešte otázka. Ľudia sa trošičku obávajú, či sa všetko stihne, či si toho mesto nezobralo na chrbát, aj možno nechtiac, vzhľadom k tomu, že to verejné obstarávanie teda bolo komplikované a sa to naťahovalo. Či ste si nezobrali toho na plecia veľa, či sa to dá stihnúť, či nás nemôže prekvapiť zima, či nenastane problém. Takže Jožko, už budú takto aj s čakanmi stať, keď sa to podpíše, aby hneď začali. Ja predpokladám, že po 7. apríli budú stať s čakanmi. Ale v mojej kancelárii. A čo sa týka námestia, tým, že táto rekonštrukcia 1/50 vyvstala teraz, je pravda, že sa nám trocha zmení ten plánovaný režim aj námestia, lebo v rámci námestia boli tiež naprojektované prvá a druhá fáza a tým pádom aj nejaké obchádzkové trasy alebo respektíve dopravné obmedzenia. To znamená, že my to budeme musieť v súvislosti s touto rekonštrukciou prefázovať a robiť prvú etapu ako druhú a opačne, nakoľko nám tam vzniknú troška nejaké problémy. Ale ako nebránime sa tomu, veď keď už má byť stavebný humbuk, tak nech je v jeden rok a nebudeme sa naťahovať. A potom sa už budeme iba vytešovať. Tak, len jednu poznámku k tomu. No. Či si mesto zobralo na rohy toho veľa alebo nie, či to dokážeme zvládnuť, či možno klimatické podmienky nám do toho vstúpia alebo nestúpia. Alebo platí niečo, s čím nepočítame, isté, čo pod tým námestím je. Určite áno, ale ja hovorím, že platia Murphyho zákony. Čo sa má stať, sa stane. A potom odvážnym praje svet. Takže samozrejme, že ja sa teším k tomu, že sme dospeli do stavu, kedy môžeme tvorivo meniť veci. A ešte máme na to aj cudzie zdroje, ktoré chceme vyčerpať. To je veľmi podstatné. Budeme platiť za to daň.
daň v istých obmedzeniach našich trvalých návykoch, ktoré máme pri svojich prechádzkach, pri doprave v meste, ale to je len dočasné riešenie. Takže ja očakávam, že budeme mať horúce leto, budeme mať možno veľmi pilnú diskusiu a možno aj kritiku, ale výsledok bude stať za to. No a Jožko Čaplaj, nech si dá valendu do kancelárie a bude všetko najlepšie. Jedno moto stále platí. Najhoršia smrť je z vydesenia. Ďakujem vám veľmi pekne.